Mne už aj tie reklamy vážne prekážajú. Ja sa na to nemôžem pozerať, na tie šťastné ženy, ktoré do dvoch dní stratia celulitídu, vrieskajú tam od šťastia. Tí laškujúci prostatici, ktorí za dva dní sú zase vo forme. To je niečo tak strašné. Ja sa na to nemôžem pozerať, ale mám sen, že si predstavte, že pôjde reklama, taká tá zvučka a tam sa objaví taká babka staršia, taká predklonená a povie: vidíte, ešte pred týždňom som chodila ako nevesta, ale odkedy používam k***sk, tak už len takto. To je že úplnú anti, vie, že, alebo tá gazdinka, tie hranolky jej vypadávajú z úst a kričí: milé gazdinky, len nie túto fritézu, len nie túto fritézu, že takú opačnú nejakú, že už, lebo to by stálo už za to, nie? Už sme tak prereklamovaní, že antireklamu by mohli aspoň raz. A čo je to fritéza? To je to, čo tu máš na ramenách, ide tieto. Niekto to volá, že trapéza a niekto fritéza. Už viem, prečo chodíš taká zakydaná tými hranolkami.